Vítame, že v priestore trestania extremistických trestných činov sa vody na Slovensku pohli, že konečne vidíme aspoň nejaké výsledky tam, kde dlhé roky predtým výsledky neboli žiadne a že ich vidíme v prípade jedného z prominentných predstaviteľov extremistickej retoriky na Slovensku. Tak samozrejme na jednej strane si uvedomujeme, že peňažný trest, ktorý bol uložený odsúdenému v sume 5000 eur, je nízky a možno až nedostatočný. Na druhej strane však ten samotný odsudzujúci rozsudok vnímame samozrejme pozitívne, pretože má silný odkaz tak vo vzťahu k extremistickej scéne, ale domnievam sa, že aj vo vzťahu k ďalšej aplikačnej praxi. Súd totižto v podstate po 10 rokoch zhruba dokázal obhájiť hranice medzi slobodou slova a zneužívaním slobodou slova a porušením trestného zákona. Keď hovorím, že po 10 rokoch, tak pripomínam, že od doby, kedy bola rozpustená politická strana Slovenská pospolitosť, štát do istej miery pristupoval veľmi, veľmi laxne, by som povedala, k postihovaniu extremistickej kriminality. Toto, čo vlastne spomínam, bol aj dôvodom, prečo sme s kolegami iniciovali ešte v roku 2016-2017 zmenu trestného zákona a trestného poriadku. Do tej doby sme naozaj boli svedkami toho, že tie protiprávne prejavy, ktoré mali potenciál nejakým spôsobom destabilizovať spoločnosť alebo nejakým spôsobom mobilizovať verejnosť k nenávistným prejavom a k nenávistnému konaniu voči národnostným, rasovým a etnickým skupinám, boli bagatelizované. Asi si pamätáte, dámy a páni, že vznikla kontroverzia pri prijatí tejto novely v parlamente. Moji bývalí kolegovia z SAS, ktorí za ňu hlasovali neskôr, ale podpísali aj podanie na ústavný súd, ktoré spochybňuje, že by takáto novela bola v súlade s ústavou Slovenskej republiky, a označovali ju za tzv. Náhubkový zákon, ktorý má obmedziť slobodu slova na Slovensku. Doterajšia prax ale ukazuje, že sloboda slova na Slovensku je nedotknutá a keď sa niečoho orgány činné v trestnom konaní reálne dotkli, tak to bolo samotné fašistické vyjadrovanie a to konanie, ktoré vždy malo zákonom byť postihnuté. Preto si myslím, že v dnešnej dobe nie je úplne na mieste spochybňovať legitimitu tejto novely zákona a spochybňovať dnešné nastavenie. Skôr by bolo správne ho prehlbiť a nájsť široký spoločenský konsenzus na tom, že toto je presne cesta, ktorou pri vyrovnávaní sa s extremistickou retorikou chceme ísť.